Dobrý večer, vítajte pri diskusnej relácii Do kríža. Dnes venovanej téme imunity. Imunity a vzťahu k vakcínám a ochoreniu COVID, s ktorým tu už 3 roky žijeme. S vakcínami asi polovičný čas toho. A budeme sa rozprávať o tom, do akej miery tá imunita dnes súvisí či už s tým covidom a s tými opatreniami, alebo aj s tými vakcínami. Vítam pani doktorku Hanu Zelenú, ktorá prišla z Ostravy, kde vedie virologické oddelenie a teda vediete tiež také združenie mikrobiologov, imunológov a štatistov. Tak, štatistikou. Štatisti sú niekto iný. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer. Kristína Vysolejská je pediatrička. Ahoj Kristína, my si týkame tak. Ahoj. Vítaj. A tretím hostom je pán profesor Miloš Jeseniak, imunológ, ktorý pôsobí na univerzitnej nemocnici v Martine. Príjemný dobrý večer. Vítajte. Mnohí ľudia majú pocit, že sme nejako viac chorí, že to dlhšie trvá. Kristína sa myslím niekde aj posťažovala, že toľko ochorení za nejaké obdobie nebolo. Je to tak, že máme slabšiu imunitu teraz, že sme populácia viac chorí, alebo sa nám to len zdá? Sedí tá východzia? Já tyto stesky taky slyším samozřejmě ze všech stran, i s mnoha lékaři, se kterými mluvím, ale jestli to tak skutečně je, nebo to jenom nějak více citlivěji vnímáme, těžko říct. Jo. Na to by musela být nějaká opravdu jako tvrdá data, která by to potvrdila, jestli tomu tak je nebo není. Já si spíš myslím, že jsme si za ty léta covidu jakoby odvykli na ty ostatní běžné virózy, které se, ne že by se nevyskytovaly, ale v podstatě vůbec se o nich nemluvilo, neřešili se, nevyšetřovali se. A tak jsme teď překvapení, že když už jakoby covid takzvaně není, že přesto stále lidé trpí různými virózami, ale ono to v podstatě bylo v té předcovidové době taky. Či neplatí, že jsme viac chorí? Že... Říkám, nevím, já ty data úplně přesně nemám. To má vědět? Pokud máme, já třeba sleduju nějaké epidemiologické údaje, které se sledují třeba v rámci České republiky, no tak určitě v letošním roce, ještě před Vánocema byla taková, přišla vlastně chřipková epidemie dříve než obvykle, že dosáhla určitého vrcholu v prosinci. Potom přes Vánoce to kleslo, potom to zase trošičku začalo stoupat, nicméně v těch celkových číslech to zatím nepřekračuje nějaké obvyklé epidemické hodnoty, které byly v předcovidovém období. Kristína, ty pôsobíš priamo v ambulancii. Ako to je u teba? V ambulancii naozaj vidíme veľký nárast respiračných ochorení, avšak je veľmi dôležité si povedať, či ide o závažné ochorenie, alebo ide o ochorenie, ktoré je bežné. Takže naozaj pred Vianocami sme mali extrémny výskyt ochorení, ale čo je potešujúce, veľmi málo sme odosiali do nemocníc. Tie nemocnice boli v takom nejakom štandardnom režime, ako bývali po iné predpandemické roky. Ale na druhej strane je pravda, že takých tých soplíkov bolo veľa. Ale pozor, dôležité je si povedať, že ono to môže byť taký optický klam trošku, pretože pred covidom deti bežne chodievali do školy napríklad so soplom alebo kašľali, nikomu to nevadilo a teraz v podstate sa pozrieme na niekoho, kto kašľa alebo má sople, že môže mať covid, mal by byť doma. Takže naozaj všetky deti, ktoré mali čo len trochu príznaky alebo nejaké mierne, už k nám išli, potrebovali tie ospravedlnenky, očerky, penky. Takže ono je to trošku aj také, ako môže to byť taký optický klam. Prístupom. Ale napriek tomu si myslím, že tých ochorení bolo viacej. Určite pán profesor nám povie aj o týchto možných príčinách, že naozaj tých ochorení mohlo byť viacej, tých príčin je teda viacero. Napríklad jedno z toho je samozrejme lockdown. No, tak poďme na to, že imunita a príčiny, či to je, lebo však v spoločnosti sa tak vedie taká polarita. Za posledné 3 roky všetko vidíme nejak tak v nejakej polarite. Že časť ľudí si myslí, že príčinou sú tie lockdowny a tá izolácia. Časť ľudí to spája s vakcínami. Vieme k tomu niečo povedať? Tomu si myslím, že asi každý z nás tu vie povedať viac ako len trochu. Ja sa možno ešte vyjadrím tej prvej otázke, lebo som sa nemohol k nej vyjadriť. Ja si myslím, že tie 3 roky dosť výrazným spôsobom tak zvýšili našu citlivosť voči infekčným ochoreniam. Možno sa v istej miere zvýšilo nejaké povedomie o tom, že dá sa testovať, a teraz nemyslím práve COVID-19, pretože pri iných respiračných ochoreniach máme možnosti, ako verifikovať, aký konkrétny patogén tam je.
sme to možno navyknutí robiť pri chrípke, ale ja si myslím, že toto bude jedna z tých vecí, čo by sme sa mali naučiť z toho covidového obdobia, že naozaj pátrať aj pri liečbe etiologicky, čo vlastne liečíme, čo vidíme pred sebou, či je to vírusové ochorenie, či je to baktériové ochorenie a podobne. A určite tie predchádzajúce 2-3 roky tým, že bolo vyššia miera používania tých osobných ochranných prostriedkov, boli lockdowny, bolo sociálny distanc a podobne, tak samozrejme trošku zmodifikovali tie dáta, zmodifikovali, či už to bola pandémia chrípky, ktorá sa za posledné 2 roky nejako dramaticky nediala, alebo to boli niektoré iné typy respiračných víroz. Momentálne si myslím, že sa dostávame do takého predcovidového obdobia práve z hľadiska výskytu týchto respiračných ochorení, či už je to chrípka, jednotlivé vlny, ktoré sa vyskytujú tiež tak fluktuujúco v priebehu toho jesenného-zimného obdobia. No a mali sme aj niektoré atypické, samozrejme RSV vírozy sa objavili trochu v inom období, ako sme boli na ne zvyknutí, ale to si myslím, že skôr iba dôsledok všetkých tých opatrení, ktoré sa robili, a teraz sa nechcem touto vetou vyjadrovať, či boli na mieste alebo neboli na mieste, lebo v tom okamihu sme riešili preťaženosť nemocníc, zdravotného personálu a podobne. A samozrejme každý pátra, čo za tým je. Hneď tu poviem, že neexistujú presvedčivé dáta, respektíve žiadne dáta, ani vedecké, experimentálne, ktoré by povedali, že aj kvázi to plošné očkovanie, ktoré sa realizovalo v prípade COVID-19, má nejaký negatívny vplyv na nejakú imunitnú obranyschopnosť. Práve naopak sú mnohé dáta, ktoré naznačujú, že viaceré vakcíny, nielen teda covidové vakcíny, ale aj iné typy vakcín dokážu dokonca do istej miery indukovať aj nejakú nešpecifickú skrížnú imunitnú ochranu proti iným typom respiračných patogénov. Čiže skôr vakcíny pomohli našej imunite, hej? Áno, tak vakcíny nie sú na to, aby vám deštruovali imunitu, aj keď si to niektorí myslia, ale treba sa pozrieť na vedecké dáta, treba sa pozrieť na to, čo reálne očkovanie proti jednotlivým patogénom robí, vyvoláva a indukuje. Takže určite si nemyslím, že toto je tá príčina. Samozrejme veľmi žiaduce, respektíve ľudia chcú vedieť príčinu, keď odrazu vidíme toľko respiračných ochorení, vidíme chrípku, vidíme RSV vírozy a podobne. Čo za tým ide, tých vysvetlení je veľmi veľa. Sú vysvetlenia, ktoré sú populárne a používané skôr médiami, a potom sú tie vysvetlenia možno také reálne, virologické, epidemiologické, imunologické a podobne. Hej. Veľmi sa skloňuje spomínaný termín ako imunitný dlh alebo imunitná krádež, imunitná pauza a takéto podobné zvláštnosti, ktoré nie sú etablované imunologické termíny, skôr sú používané novinármi v médiách. A ten nárast tých respiračných ochorení nie je výsledkom toho, že odrazu náš imunitný systém nebol nejako dramaticky trénovaný, aj keď čiastočne napríklad v prípade chrípky tomu mohlo prispieť to, že tie predchádzajúce sezóny neboli nejaké dramatické a nevideli sme toľko tých ochorení. Na druhej strane ten imunitný systém nie je taký, že keď ho prestanete kvázi trénovať tým, že sa vystavujete patogénom, tak odrazu prestane fungovať a budete často chorí. Pani doktorka, čo spravili podľa vás tá vakcinácia so stavom s imunitou v spoločnosti? Myslíte vakcinace proti covidu? Proti covidu. No tak určitě vakcinace proti covidu ze začátku, když ještě většina lidí neměla ten virus, se s tím virem nesetkala, tak si myslím, pokud se aplikovala lidem s vysokým rizikem vážného průběhu, tak jim to mohlo zachránit život, to jednoznačně. Ale postupem doby, jak se populace navzdory tomu očkování promořuje, tak v současné době v podstatě si myslím, že už vlastně většina nebo drtivá většina lidí nějakým způsobem imunitu navozenou proděláním infekce má. A ta vakcinace už až takový přidaný efekt k té přirozeně nabité imunitě nemá. Jo. A co to udělalo celkově jako s imunitou, tak v podstatě já si taky nemyslím, že by ta skutečnost, že se lidi naočkovali proti čemukoliv, že by to nějak globálně nebo celkově pozměnilo fungování toho imunitního systému. Jako to si nemyslím, byť samozřejmě v některých individuálních případech může ta vakcinace nějakým způsobem modifikovat imunitní odpověď, ať už jsou to lidi, kteří třeba trpí nějakými autoimunitními chorobami nebo podobně, tak se to tam mohlo nějakým způsobem projevit, ale to jsou skutečně spíše výjimeční jedinci. Jo. Jako na globální populaci si nemyslím, že by to nejaký zásadní vliv na tú imunitu tej populace mělo. Tuto keby som mohla doplniť, čo sa týka vlastne tej imunity buď po prekonaní alebo po zaočkovaní, tak tomu aj máme teda celkom dobré dáta. Najlepšia je hybridná imunita, teda že človek je zaočkovaný aj prekonal. A potom samozrejme imunita po prekonaní veľmi dobrá, ten na druhom mieste a posledná je tá imunita po zaočkovaní. Ale napriek tomu VHO odporúča, že keď niekto prekonal COVID, napriek tomu sa má očkovať, majú na to jednoznačné stanovisko.
stanovisko, pretože všetky typy imunít ako miznú. Tie vlastne schopnosť brániť sa tomu vírusu časom klesá. Preto je dôležité tú imunitu obnovovať a nie je také stanovisko teda napríklad WHO, že by sa to malo týkať len zraniteľných. Táto informácia platí úplne pre všetkých. No, já bych k tomu jenom dodala, že úplně bych s tím jako nesouhlasila s tím, co říkáte, protože už v podstatě od loňského roku nebo už delší dobu jsou známa data, že já bych jmenovala například jednu izraelskou studii, která vyšla koncem předloňského roku už, kdy vlastně porovnávali ochranu před opakovanou nákazou jedince, kteří prodělali covid v určitém období, jedince, kteří byli vakcinovaní 2 dávkami a covid neprodělali a potom jedince, kteří prodělali covid a následně byli vakcinovaní, alebo obráceně nejprve byli vakcinováni a potom teprve ten covid prodělali, no tak jednoznačně vlastně nejúčinnější a nejspolehlivější ochranu měli ti jedinci, kteří covid prodělali a pokud se to srovnávalo s lidmi, kteří byli očkováni, tak v podstatě ještě za 12 měsíců po prodělání infekci byli lépe chráněni ti, než ti, kteří byli očkováni třeba před 4 měsíci. Jo. Takže to jako skutečně čiže takhle je. A či tomu dobře rozumím? Že po prodělání nemoci ta imunita trvá prokazatelně déle a po 12 měsících ještě lidé, kteří prodělali infekci, byli lépe chráněni než ti, kteří byli očkováni před 4 měsíci. Jo. Čili tohle to jsou data opravdu velká populační na celém izraelské populaci. Dále, co je ještě zajímavější, tady mě zaujalo, že v podstatě dále tam byly ty skupiny lidí, kteří prodělali a byli očkovaní, čili takzvaná ta hybridní imunita, o které se dlouho věřilo, nebo někteří jedinci tomu věřili, že je nějakým způsobem lepší než ta jenom po tom prodělání, tak to se úplně nepotvrdilo, protože tam skutečně to vylepšení té imunity se neprokázalo. A naopak dokonce to vypadá, že lidé, kteří byli očkováni a potom ten covid prodělali, takže naopak měli ještě o něco větší pravděpodobnost reinfekce než ti, kteří pouze prodělali a očkovaní nebyli. Jo. Takže takhle to úplně není. A můžu to dokumentovat i na datech například některých zahraničních, ale ku příkladu jenom data třeba z České republiky jednoznačně ukazují, že když srovnáváme počty lidí v dané skupině, kteří byli hospitalizováni s covidem a kteří byli hospitalizováni na jednotkách intenzivní péče, tak jednoznačně ti, kteří měli reinfekce, tak se prakticky na těch jednotkách intenzivní péče nevyskytovali, respektive ve velmi nízkých počtech. Jo. A lidé, kteří nemoc neprodělali, ale byli očkováni, tak ti se tam vyskytovali méně než ti, kteří neprodělali a nebyli očkováni. Jo. Čili tam je skutečně takováto stratifikace, ale ta hybridní imunita v podstatě k té celkové imunitě navozené proděláním infekce nepřispívá prakticky vůbec, dalo by se říct. Ale respektive jenom po velmi krátkou dobu. Jo, jako tam se dělaly studie třeba po dobu 1 měsíce, kde jakýsi efekt byl, ale potom se to velice rychle vytrácí a dokonce to klesá až do záporných hodnot. Trochu sa vydýchajte a reakcie. Môžeme ja povedať? Áno. Áno aj, áno nie. Nesúhlasím ani ja zase s vašim vyjadrením, pretože za to obdobie, čo je povzbudivé teraz pre nás všetkých, je, že za to obdobie 3 rokov sa objavilo kvanta štúdií, teda rôzne kvality, rôzneho dizajnu, s rôznym počtom jedincov, s rôznym charakterom tých jedincov, vekovými kategóriami a podobne. Ak si dobre pamätám, tak k dnešnému dňu je, ak bereme ako relevantnú databázu PubMed, je tam vyše 30 000 publikácií týkajúcich sa priamo covidu a očkovania a skoro 340 000 prác, ktoré sa týkajú covidu ako takého samotného a covidovej imunitnej odpovede a podobne. A z tých prác naozaj si vieme vybrať dáta preto, prečo sme presvedčení. Osobne som o tom presvedčený aj z Izraela. Máme aj iné štúdie, ktoré napríklad ukázali, že naopak hybridná imunita bola účinnejšia ako imunita iba prekonaná prekonaním ochorenia alebo samotná izolovaná očkovaním navodená imunita. Treba ale si reálne povedať, že tak prekonaná
prekonané ochorenie, ako je očkovanie, navodzujú imunitu. Samozrejme, tá imunita má rôzny charakter. A tá dĺžka, keby ste sa k tým... Dĺžka je naozaj individuálna, pretože my vieme povedať o dĺžke na úrovni celej populácie, kde sú nejaké dáta, ale keď už potom budeme rozoberať subpopulácie, časti pacientov, rôzne vekové kategórie chronických chorých pacientov, individuá napríklad na imunosupresívnej liečbe, tak tam sú výrazné rozdiely. To znamená, nemôžeme veľmi aproximovať z tej generálnej populácie na nejaké konkrétne skupiny. To je veľký problém. To bohužiaľ je problém interpretačný. Jablka s jablkami. Áno, porovnáme s jablkami, tak neporovnáme jablka, pretože charakter imunity návodené očkovaním je do istej miery trošku iný. Vieme, že pri tej klasickej infekciou akoby návodenej imunite je o niečo lepšia indukcia slizničnej imunity, ktorá bola veľmi kritizovaná pri vakcínach, pretože tam sa naopak tá slizničná imunita nejako dramaticky neobjavovala. Na druhej strane treba ale povedať, že aj návodené protilátky IgG sa prenášajú na povrch slíznic. Po prekonaní infekcie samotné tie protilátky triedy A a triedy M na slízniciach tiež postupne klesajú ako v podstate prvé pretrváva hodnota IgG. A tiež sa musíme pozrieť na to, že čo považujeme za tú imunitnú ochranu. Je to ochrana proti reinfekcie ako takej, to znamená PCR pozitivite, alebo je to ochrana pred ťažkou infekciou, je to ochrana pred hospitalizáciou. A tu už sa naozaj môžu líšiť a tie dáta nájdeme principiálne skoro pre všetko. Také, ktoré budú favorizovať hybridnú imunitu, také, ktoré budú favorizovať tú infekciou pre návodenú imunitu. Tam si tiež treba uvedomiť, že aj výška tej vírémie je celkovo vírusová nálož. Charakter imunitného systému toho infikovaného jedinca nemusí garantovať rovnakú dĺžku trvania imunity u všetkých. Ako tu bolo povedané, 12 mesiacov. Áno, existujú také dáta, že minimálne aj tá celulárna zložka tej imunity ostáva pomerne veľmi slušná. Na druhej strane každý z nás za týmto stolom vie, že celulárna imunita nastupuje až za nejaké 2-3 dní. To znamená, že v tom úvode naozaj potrebuje mať človek vytvorené protilátky, ktoré a priori zastavia tú infekciu. Zareagujte. Tak samozřejmě, že těch studií je velká řada, ale já jsem si vybrala pár takových, které hodnotily ta data na obrovských, na velkých populacích. Jo. Čili to jsou národní populační studie, které zahrnují v podstatě většinu populace, ať už toho Izraele nebo České republiky, kde skutečně se prokazuje, že hybridní imunita, to znamená kombinovaná, navozená vakcínou plus očkováním, není až o tolik lepší, nebo respektive v některých případech dokonce vypadá, že je o něco horší, než jenom ta navozená pouhým proděláním infekce. Čili to je ten zásadní faktor, kterému můžeme dneska děkovat, že už v podstatě COVID nepředstavuje takovou hrozbu. To, že COVID populací prošel bez ohledu na to, jestli ti lidi byli nebo nebyli původně očkovaní, tak ten fakt, že ta infekce už populací prošla, je to, čemu vděčíme za to, že byť se reinfekce samozřejmě objevují, tak nemývají už takový těžký průběh. A v zásadě můžeme dneska mluvit o tom, že COVID se stává podobnou infekcí jako ostatní respirační virózy. Tu by sa asi dalo urobiť porovnanie medzi Slovenskom a Českom, lebo my sme mali nižšiu mieru zaočkovanosti. Ale teda predpokladám, že populáciou to prešlo podobne, plus minus, však sme boli premorení tam. Treba tu brať opäť viacero vecí ako keby do toho celkového zhodnotenia. Myslím si, že Česká republika má trošku kvalitnejšie dáta, čo sa týka hlásenia, čo sa týka spracovania tých dát ako Slovensko. Samozrejme mali vyšší stupeň zaočkovanosti. Ale samozrejme aj tie české dáta, keďže oni sú dlhodobo už diskutované na rôznych fórach, majú aj isté limity a majú viaceré tzv. Biasy, ktoré musia byť zohľadňované, pokiaľ sa tie dáta vyhodnocujú. Ale nehovoriac o tom, že to, čo hlavne musíme zobrať do úvahy, že po variante teda Delta prišiel Omikron, ktorý má už do istej miery iné vlastnosti ako tie predchádzajúce varianty. Ale je naozaj pravda, že reinfekcie sa vyskytujú. Tie reinfekcie sa vyskytujú vo všetkých kategóriách. Očkovaný, neočkovaný, hybridný, prekonaný a podobne. Ale naozaj teraz tých závažných priebehov je relatívne málo a skôr sú to naozaj tí vysoko rizikoví jedinci, ktoré majú rôznu kombináciu rizikových faktorov. A či už z hľadiska veku, z hľadiska komorbidít a podobne. Ale to ochorenie naozaj zmenilo svoj charakter, čo je povzbudivé, že za posledné relatívne už dlhšie obdobie, ale to asi pani doktorka by lepšie vedela povedať, sa neobjavil nejaký nový dramatický variant klinického významu, aj keď ten Omikron sa modifikuje, prichádzajú nové, teraz sa veľmi hovorí o tom Krakenovi, či ako sa to volá ten posledný. Ale nič také dramatické, aké sme videli tie skoky medzi alfou, potom gamma, delta a potom Omikron sa vyplýva z tohto, čo hovoríte, že už niečo také, čo sme v tej Číne sledovali, to zero covid, že úplne tie lockdowny tvoria, že to nám už nehrozí? Že to už...
to by opravdu nemělo vůbec žádný smysl. Jo, a ono v podstatě, já si myslím, že skutečně, tak jak někteří se obávají, že aby ještě pořád nepřišla nějaká daleko nebezpečnější varianta covidu a podobně, já si myslím, že to je krajně nepravděpodobné. A to z toho důvodu, že přece jenom skutečně naprostá většina lidí už ten covid prodělala, někteří to měli už i několikrát a už je imunitní systém připravený na další varianty, které budou přicházet. Jo. Ty další varianty určitě přicházet budou. Ten virus je proměnlivý, to je prostě přirozená vlastnost virů, zejména RNA virů, mezi které patří koronaviry. Takže samozřejmě, tak jak se ten virus bude snažit unikat imunitnímu systému, tak budou tam probíhat určité změny. Ale nebude to tak, že by ta infekce byla nějaká dramaticky závažnější, než byly ty předchozí, protože prostě náš imunitní systém už je na to připraven. No, ja za chvíľku otvorím takú debatu, len to tak avizujem, aby sme to rozčlenili, že sa vás budem pýtať s dnešným poznaním, keď sa pozrieme, ohľadneme späť, že ktoré z tých opatrení boli racionálne a ktoré boli prehnané, povedzme, alebo ktoré sme možno podcenili, naopak. Tak ešte predtým sa vás chcem spýtať, že nadúmrtnosť. Tá sa rieši z rôznych uhlov. My sme na Slovensku mali takú štúdiu, že teda nemuselo zomrieť toľko ľudí, koľko zomrelo, keby boli vládne opatrenia iné. To je jeden typ debaty. Existuje aj iný typ debaty, že za to posledné obdobie rastie nadúmrtnosť v niektorých vekových kategóriách. Poďme teda k problému nadúmrtnosti za tie posledné 2 roky, povedzme, alebo zomiera viac ľudí a prečo? No tak to je diskuze, která probíhá celé ty 3 roky. Jo. Jako nadúmrtnost jednoznačně probíhá, ale když se podíváte do historických údajů o nadúmrtnosti, tak v podstatě každý rok, nebo respektive v letech, kdy byla silná například chřipková epidemie, tak vidíme na datech úmrtnosti, že nastává nadúmrtnost. Jo. To prostě vždycky, když přijde nějaká větší epidemie, například chřipky, tak se tady toto odehrává. A samozřejmě, když sledujete ta data třeba na evropské úrovni, existuje takový server, jmenuje se to Euromomo, kam různé evropské země hlásí úmrtí, tak tam lze velice dobře sledovat ty píky, kdy docházelo k nadúmrtnosti v jednotlivých státech a v jednotlivých věkových skupinách. Jo? Takže tam skutečně se dá dobře poznat první vlna, druhá vlna covidu, tak jak to bylo. Otázkou je samozřejmě, jestli to všechno bylo na vrub přímo tomu onemocnění COVID-19, anebo jestli tam byly i další příčiny, což samozřejmě se nedá vyloučit, protože nejenom COVID byl něco neobvyklého, ale i to všechno, co se dělo kolem něho, bylo něco, co se nikdy předtím nedělo. Jo? Například, že byly právě, jak říkáte, různé ty lockdowny, že lékaři ordinovali po telefonu, jo? Že v podstatě nemocnice byly přeplněné, že nepřijímali se pacienty s běžnými diagnózami a tak dále. Čili to všecko mohlo k tomu přispět, k těm nadúmrtnostem. Nejenom to, že byly prostě velký počet onemocnění COVID-19. Ale když sledujeme tu nadúmrtnost dále, tak my už dneska máme v podstatě, dá se říct, tu pandemii COVID je za námi. Přesto teďka opět tam vidíme narůstající nadúmrtnost. A ten pík se v podstatě blíží těm počtům, které byly v dobách toho covidu. A teďka je velký otazník, čím to je. Jo. Jedni budou říkat, že to je kvůli očkování, druhý budou říkat, že to jsou následky dlouhodobé po covidu, ale může to být taky třeba v důsledku nějakých jiných infekcí, které teďka nám cirkulují populací, což jsou třeba zrovna ty chřipky, RS-viry a další. Jo. Čili to by chtělo opravdu nějakou detailní analýzu, čím tyhle ty nadúmrtí jsou způsobené. Ale my to nevíme zjistit. My bychom museli mít data, co to je za lidi, kteří zemřeli, na základě čeho, jaké byly jejich diagnózy a tak dále. Muselo by se to prostě takhle přesně všechno podrobna rozebrat, ale jako já k těm datům, nebo nevím, jako běžní lidi k těm datům přístup nemají, takže se to asi úplně rozklíčovat nedá. Jenom chci říct, že prostě ten fenomén té nadúmrtnosti, že to není něco, co by bylo, co nikdy dřív nebylo. Jo. To se dělo v historii, čas od času se tohle to dělo pravidelně s nástupem nějaké například epidemie, chřipky třeba obyčejné. A teďka byť nějaká zase až tak moc významná epidemie neprobíhá, přesto zase se tohle to děje. Jo. Takže to opravdu jako chce udělat nějakou detailnější analýzu, jaký to má důvod. Kristýna mi tu svieti dlho na červeno, tak mi musím dať slovo ešte vy.
No tak samozrejme k tej nádomrtnosti nie je to teda moja parketa, ktorej sa venujem. Jediné, čo sa k tomu dá povedať, že dá sa to jedine spätne vyhodnotiť podľa tých diagnóz, na čo tí ľudia zomreli. Samozrejme, nesmieme zabúdať na zmeškané screeningy, ktoré sme mali. Určite nám vyskočili ochorenia, najmä samozrejme onkologické, ale iné, ktoré sme nezachytili a teraz teda už nevieme, čo sme zasiali. Ale vieme, že kto zomiera, že zomierajú starší, mladší, vieme... Toto neviem povedať. Tam se to objevuje v podstatě ve všech věkových kategoriích, jo, na tom Euromomo, na tom serveru. Bohužel Česká republika, myslím, že ani Slovensko tam svoje data nezasílá, takže ty se tam jako dohledat nedají. Ale velmi výrazně to třeba je v Německu, jo. To je stát, kde je to naprosto jako nejvíc těch případů. Jo. Takže jo, je to ve všech vekových skupinách. Ono to, čo platí pre COVID, to platí presne aj pre chrípku a niektoré iné ochorenia. Proste časť tých pacientov, aký budeme teda adaptovať na COVID, keďže tomu venujeme dnešnú debatu, časť pacientov evidentne zomrela na samotné ochorenie COVID-19, jeho komplikácie, jeho následky, to je úplne evidentné. Časť tých pacientov, ktoré v tých hláseniach zomrela na základe povedzme dekompenzácie nejakého chronického ochorenia a keby ho nemali, tak možno by to ochorenie COVID-19 v podstate ako keby zvládli. To je úplne ďalšia dôležitá vec. Časť pacientov bohužiaľ s veľkou pravdepodobnosťou ich zdravotný stav sa zhoršil a dokonca mohla zomrieť aj z dôvodu celkovej tej zmeny, čo sa tu diala tie 3 roky, jej telemedicína, lockdowny, nedostupná zdravotná, ktorá bola do istej miery v istý čas nedostupná. Viem, aké boli nemocnice naozaj preťažené, keďže ja tiež robím nemocnici, tak viem, ako vyzerali tie postupné oddelenia, ktoré sa menili na covidové. Či časť pacientov bohužiaľ zomrie aj z dôvodu z nejakej odloženej, zanedbanej zdravotnej starostlivosti. Neprebehali bohužiaľ screeningy, našťastie už sme späť na to naskočili, o to viac a v poslednom čase veľmi vnímam, že sa hovorí o prevencii, screeningoch rôznych chronických ochorení, onkologických ochorení a podobne. Ale vyhodnotiť je to veľký problém, pretože to by ste museli mať štandardizovaný spôsob hlásenia. De facto si myslím, že každý taký jedinec by musel byť pitvaný, muselo byť naozaj zistené, či príčina ochorenia je infekcia, či je to chronické ochorenie, alebo niečo bolo demaskované tým stavom. Čiže nie je to také veľmi jednoduché, lebo tie štatistiky sú rôzne, niečo sa dobre hlási, niečo sa hlási trošku horšie. Čiže účasti pacientov na tom Slovensku je skoro tých 30 000. Oni zomreli na COVID alebo zomreli s covidom z dôvodu chronického závažného ochorenia. Skočím vám do toho, také mechanické porovnanie, že keď si zoberieme, ja neviem, koľko ľudí zomrelo, povedzme od 40 do 50 rokov a keď to porovnáme uplynulý rok minus 10 rokmi, to by nám nedalo nejaké... Áno, isté rozdiely tam sú, ako minimálne v prípade tých starších vekových kategórií, tam bola istá nadúmrtnosť vyššia, ale hovorím, v minulosti sa to dialo v súvislosti s inými pandémiami, epidémiami. Nie je to niečo také nezvyčajné, ale je pravda, že tie posledné roky sa to možno trošku viac vníma a tá nadúmrtnosť tam je. Či to bolo v súvislosti s covidom, asi áno, ale teraz nás dobieha práve to obdobie 3 rokov, možno aj tých zlých rozhodnutí, ktoré sa udiali za tie predchádzajúce 3 roky, ale k tomu asi prídeme. Ale po vojne asi každý generál. To znamená, že je veľmi ťažké hodnotiť, ktoré, aj keď sa na to budete teraz pýtať, asi nikto z nás nebude natoľko jasne presvedčený, že toto všetko bolo zlé a toto bolo dobré, lebo všetko má svoje rôzne roviny a treba to vidieť asi v tom kontexte aj do doby, ktorú sme vtedy žili. No, ideme byť generálmi po vojne. Keď sa pozrieme, a teda možno nie všetci, veď ľudia mali názory aj v priebehu, niektorí si môžu právom povedať, že tie veci povedali správne na začiatku a došlo na ich slova. Keď sa pozrieme spätne na tie opatrenia, vieme povedať, ktoré tie opatrenia boli racionálne a primerané a ktoré boli z dnešného pohľadu iracionálne, prehnané a teda možno spôsobili aj problémy? Alebo vypichnúť nejaké... Jak môžem povedať ja, lebo potom ma predbehnú, že nemám čo povedať. Ja teda poviem 2 veci, ktoré vnímam ako zlé rozhodnutie. Najmä budem hovoriť za Slovenskú republiku, nebudem rozprávať za Čechy. Napriek mojej vysokej afiliácii k Českej republike, keďže som tam atestoval. Prvé zlé rozhodnutie bolo, že síce mali sme tu aj isté konzílium odborníkov, ale stále si myslím, že politici nepočúvali hlasy odborných spoločností a špecialistov, ktorých sa priamo týkalo to ochorenia. A mnohé tie rozhodnutia boli výrazným spôsobom modifikované politickou nejakou vôľou a nezakladali sa na nejaké reálne odporúčanie. Aj príklad dáte? Že... Môžeme sa baviť rovno to druhú vec, čo považujem nedostatočná. Práve v tom úvode, keď ešte časť populácie naozaj nebola premorená ochorením, tá dôraznosť na Slovensku v prípade aj podpory očkovania, komunikácie jednotlivých aspektov toho očkovania bola naozaj podľa mňa do istej miery zanedbaná. Čiže to bol ten hlavný dôvod, prečo v tom úvode Ale to bolo všade. Ale prišlo to bohužiaľ s relatívne dlhým odstupom a s predvojom rôznych
zaručených a hoaxových správ a podobne, ktoré mali oveľa väčší hlas v tom čase, keď už malo byť o očkovaní veľa rozprávané. O očkovaní sa začalo rozprávať veľmi krátko predtým, ako vakcíny priamo prišli. Možno teraz tak optimisticky spomienkovo si spomínate, ale nebolo to tak. My sme vnímali práve to aj rôzne antivakcinačné hlasy a podobne, ktoré sa objavovali oveľa výraznejšie a mali pomerne veľký priestor aj v podobe niektorých našich politikov a iných známych osobností v čase, keď už malo byť intenzívnejšie komunikované očkovanie. To znamená, nebol tu vytvorený dostatočný priestor a relevantné informácie o tých veciach, čo prišli. Ak môžem to doplniť, ja som to tiež videla napríklad aj s hľadom na komunikáciu ku obvodným lekárom, ktorí sú častokrát starší a ťažšie prijímajú nové informácie, čo je v poriadku, ale im malo byť vysvetľované o mnoho jednoduchšou formou, možno za nimi chodiť do regiónov, sadnúť si s nimi, zodpovedať ich otázky, lebo aj dosť veľkú negatívnu rolu mohli zohrať aj niektorí takí starší obvodní lekári, ktorí nevedeli sa správne postaviť k tomu očkovaniu, preceňovali akoby tie negatíva, možné nežiaduce účinky. Takže ja súhlasím s pánom profesorom, že tá komunikácia mohla byť lepšia, mohla byť profesionálnejšia, mohlo by do nej zahrnutých viacej odborníkov, lebo to epidkonzílium bolo veľmi úzke. To bola taká pomerne úzka uzavretá skupina ľudí, kde bolo aj málo klinikov, teda ľudí z praxe. Boli to hlavne epidemiológovia a oni vlastne sa radili viac politikmi, možno ako s tou širšou vedeckou obcou. Ale na druhej strane by som chcel povedať, že nechcem týchto odborníkov úplne kritizovať, lebo boli naozaj v ťažkej situácii, neviem si to ani predstaviť, ale takto retrospektívne si toto môžeme povedať, ale samozrejme napriek tomu si prácu všetky veľmi vážim. Vtedy bol taký slogan vakcína je sloboda. To sa stala taká obľúbená téma. Hej. Nebola to pravda, potom nakoniec ani. Ono to nie, že nebola pravda. Ono aj tie naše názory, aj tie informácie o samotnom covide, o priebehu ochorenia, rizikovosti, nových variantoch, dopadu na imunitný systém, imunitné odpovedi. Prišla nová platforma nových vakcín v podstate, takže to všetko bolo sprevádzané aj do istej miery samozrejme neistotu, tam, kde je neistota, kde nie je dosť informácií, aj strach, z toho vyplývali rôzne tie nálady spoločnosti, ktoré boli do zásadným spôsobom ešte polarizované niektorými politikmi, bohužiaľ, osobami, ktoré sú veľmi viditeľné, veľmi dôležité z hľadiska verejnej mienky. Čiže určite v tom úvode, aj keď samotný COVID prišiel, zbierali sme tie informácie, rozvinul sa celé spektrum výskumné vo vzťahu k testovaniu, prišli antigénne testy, následne PCR testovanie, učili sme sa s tým robiť. Hej. Osobne teda, aj keď som nechcel sa veľmi vyjadrovať niektorým veciam, myslím si, že aj takéto plošné očkovanie celoslovenské nebolo dobré rozhodnutie. Teda to je môj názor a za tým si stojím. Ale to sme napokon ako imunológovia deklarovali od samého začiatku, lenže náš hlas v tom úvode nebol potrebný, nebol plošné počúvaný. Očkovanie? Plošné testovanie. Pani doktorka Zelená na to má trošku skeptickejší názor na niektoré tie veci. No si tak, dobre pamätám. Co bych k tomu řekla? No, mě třeba, jestli můžu teda trošičku z jiného soudku, jo, tak třeba od začátku byly docela dobře definované rizikové skupiny, kterým hrozí závažný průběh onemocnění. Jsou to lidi s dekompenzovanými chronickými chorobami, jako je hypertenze, jako je diabetes. Jsou to lidé, kteří mají nadváhu, kteří prostě trpí těmito chorobami, ale neslyšela jsem nikdy z úst těch vládních činitelů, aby nabádali populaci, aby prostě zlepšili svůj životní styl, aby lidi si snížili váhu na zdravou hmotnost, aby se snažili zbavit, aby si kompenzovali svoje chronické choroby. Jo, čili tady na tohleto se vůbec neapelovalo, přičemž tohleto je přece to zcela nejdůležitější k tomu, abychom dokázali bojovat tady s touto nemocí. A pokud jde o tu vakcinaci, tak já si myslím, že určitě tam na začátku určitě ta myšlenka nebo všechny ty návrhy různých opatření, že to bylo myšleno dobře, ať už jde o omezování vzájemných kontaktů, o doporučování nošení ochrany dýchacích cest, vakcinace a další. I třeba to zavírání škol, ono by to do určité míry mělo smysl, jenomže to bylo dovedeno do takového extrému, že to v podstatě potom bylo už naprosto absurdní. Jo. Zatvorenie škôl bolo to bylo naprosto absurdní, když my jsme u nás měli prakticky 2 roky zavřené školy. Česká republika v tomhle tam byla naprostým rekordmanem.
délce zavření škol. S námi. My ešte trošku sme vás predbehli, teda bohužiaľ. No tak asi jsme na tom byli podobně, jo. Přičemž v podstatě my jsme na to jako, ta naše skupina jsme na to upozorňovali od začátku, že je to iracionální, že je to hloupost, že ty negativa daleko převáží pozitiva tady tohoto, jo. Takže to jsou věci, které na začátku třeba byly myšleny dobře a kdyby se použili racionálně, cíleně, jenom prostě po nějakou krátkou dobu a tam, kde skutečně to riziko je největší, tak by to asi fungovat jako mohlo. Ale tím, jak se to přehnalo a dovedlo se to do extrému, tak to úplně pozbylo svého smyslu a naopak převážily tam ta negativa. Já bych jenom jako zmínila tu věc, když vlastně bylo doporučování třeba očkování, že vlastně ze začátku se mluvilo, že se bude vakcína podávat právě těm rizikovým skupinám, starým osobám a podobně. Ale potom, jak se začaly v podstatě objednávat ohromná kvanta vakcín, která několikanásobně vlastně přečíslila počet obyvatel České republiky, tak se začala vakcína plošně doporučovat úplně všem, bez ohledu na věk, zdravotní stav a stav jejich prodělání. A byly tam samozřejmě restrikce, kdy ti neočkovaní byli v podstatě považováni za občany druhé kategorie, byli jim zakazován přístup do restaurací, do různých zařízení a podobně. A bylo to zdůvodňováno tím, že kdo se naočkuje, tak přece už nikdy neonemocní, nikoho nenakazí a je bezinfekční. A tady tahle ta rétorika šla skutečně z nejvyšších vládních míst, z ministerstva zdravotnictví. Opakovali to neustále do médií někteří odborníci, kteří rozhodovali o těch opatřeních. A na druhé straně byla tam jiná skupina odborníků, kteří věděli, že to není pravda, protože v podstatě, pokud máte aspoň elementární znalosti imunologie infekčních nemocí, tak víte, že žádná vakcinace, která je cílena na respirační infekce, vám nezajistí 100% odolnost, ani vám nezajistí bezinfekčnost. A tady s těmito termíny se neustále u nás operovalo. A ti, kteří proti tomu něco namítali, tak byli označováni za dezinformátory, konspirátory a antivaxery. A neuplynulo zas tak moc času a dneska už je jasné, že samozřejmě tady tito takzvaní dezinformátoři měli v té době pravdu. A ono by úplně stačilo, kdyby si ti odborníci zopakovali znalosti imunologie, které se učili na vysoké škole. Ono, zase, aby sme sa naozaj boli objektívni, aj viaceré veci, ktoré tá opačná skupina tvrdila, sa zase nebolo úplne všetko potvrdené na 100%, ale tu by sme sa to vedeli naozaj doťahovať na detailoch. Ja keď poviem za imunológov, by sme nikdy netvrdili minimálne, ale my sme neboli veľmi počúvaná odbornosť u nás na Slovensku, pretože tu boli dôležitejšie špecializácie. Určite sme netvrdili to, že po zaočkovaní 2 dávkami odrazu budete mať väčšinu a nekonečnú imunitu. Práve naopak, my sme od samého začiatku upozorňovali na to, že s veľkou pravdepodobnosťou prídu boostre vzhľadom na to, že sú to neživé vakcíny, tie nikdy nezanechávajú. Skôr by som povedal, že tá verejnosť by čakala, že to, že vám nedávali, ale že by ste sa aktívne ozvali, lebo vtedy nebola diskusia. My sme edukovali, určite pani doktorka Kristína povie, my sme boli ako jedna z mála spoločností, ktoré sa snažili informovať, edukovať, prinášať nové poznatky, sumarizovať články. Urobili sme kopu seminárov, webinárov pre kolegov, pre špecialistov. Snažili sme sa do toho tie svoje názory spôsobom takým, aký nám bol umožnený. My sme naozaj neboli v tom úvode, dokonca v tom úvode niektorých z vyšších teda sfér povedali, že imunológov sa toto netýka, táto problematika. Takže my sme od samého začiatku upozorňovali, že dominantne je potrebné naozaj očkovať rizikových ľudí, polymorbidných ľudí a tí, čo sú najrizikovejší. Pamätám si, keď Novák Djokovič je toho dobrý príklad, keď od neho vyžadovali v tej Austrálii to povinné vakcinovanie, pričom to je asi jeden z najzdravších ľudí na planete. No vtedy sa ho nezastávali teda mnohí lekári, hej, že vnímalo sa to len úzko politicky a korektne, že čo je dovolené a ostatné, zastať sa Nováka Djokoviča bola vlastne provokácia. Tak ja si myslím, že to bol v prvom rade politický problém a možno, že taká nejaká férová voči obyvateľstvu. Ale ten tlak bol politický problém, nie zastať sa. Áno, že ja to ale tak vnímam, že oni keď mali nastavené nejaké pravidlá a napríklad ľudia, ktorí neboli zaočkovaní, mali nejaké pravidlá, tí, ktorí boli zaočkovaní, mali iné pravidlá, tak ako bolo férové, aby ich dodržoval aj Novák Djokovič. Nie, len tam práve ani to neplatilo, lebo tam bol predtým ten turnaj a tá česká tenistka jedna, ktorá tiež nebola očkovaná, tak odohrala, ale to bolo práve, že účelovo snaha potrestať toho Djokoviča a urobiť z toho exemplárny príkaz. Toto neplatilo. Rovnosť
podmienok tam neplatí, alebo predtým bol iný Tak určite platí, že viaceré z tých nariadení, nielen čo sa týka očkovania iných, boli bohužiaľ nezriedka potom aj zneužívané a naozaj boli dovedené až do šialených extrémov, podľa mňa v istom okamihu. Ako keby sme sa neadaptovali, ako sa tá situácia v priebehu tých mesiacov a rokov postupne menila, vyvíjala, okrem iného aj v súvislosti práve s premarovaním populácie, s preočkovaním časti populácie, so zmenami charakteru toho vírusu, ako keby to nereflektovalo dostatočne rýchlo to, čo sa tvrdilo a to, čo v podstate sa z tej politickej stránky deklarovalo. No a chcem sa vás pritom spýtať ešte na jednu vec, lebo to, čo by som povedal, väčšina neriešila, ale riešila to menšina ľudí, bola sloboda diskusie medzi vedcami. Čo pri spätnom pohľade na tie 2-3 roky o tom poviete, že cítili sme viacerý tlak, a však teraz sú tie vypovedania v kongrese, Európskom parlamente, kdekade, že bol tlak tých farmafiriem nejaký, boli tam porušované, dodržiavané niektoré pravidlá, ten nákup je podozrivý v tom objeme, aký je a tak ďalej. To je jedna vec, to je politika. Ale čo sa stalo medzi vedcami a čo z toho po tých 2-3 rokoch vyvodzujete? Dobre, ale čo považujete za diskusiu medzi vedcami? Považujeme to za diskusiu medzi akýmkoľvek vedcom a akýmkoľvek vedcom, alebo vedcami, ktoré sa danou problematikou, čo ja viem, imunológiou, virológiou, očkovaním zaoberajú dlhodobo. Lebo to tak nebolo nastavené, lebo mnohé tie diskusie boli hrané do takých extrémov, že boli prizývaní ľudia, ktorí v živote s imunitou, infekciami, virológiou, očkovaním v živote nerobili. Akurát v poslednom čase sa stali odrazu odborníkmi po prečítaní pár článkov. Čiže ak to boli takéto diskusie, takých bolo veľa, my sme boli veľmi kritizovaní, že do takýchto diskusí nechceme ísť. Ale tie iné diskusie si myslím, že prebiehali na kongresoch aj na webinároch, kde sa diskutovali s ľuďmi, ktorí povedzme nemali úplne rovnaký názor ako ja, ako niektorí iní kolegovia. Tam je vždy treba povedať, že čo to je za diskusia, že koho do nej prizývate, či je to človek, ktorý sa stal novo vyvoleným, respektíve novo vyvinutým odborníkom na očkovanie a lebo sme tu mali odrazu veľa virológov, potom bolo veľa imunológov. Ja len mám skúsenosť, že však vy ste tu raz už boli, keď sme to bolo vtedy, už si nepamätám presne, ale išlo o vakcíny. Áno, bolo mRNA vakcíny, ako to nie je problém, keď sa aj tu myslím, že môžeme mať niektoré rozdielne názory, a sme sa nepobili proste. Tí traja hostia ste tu boli tiež vtedy, ale bolo to jedna z relácií, ktorá sa nám najdlhšie trvalo ju zostaviť, hej? Že boli tam obavy, ja neviem, že čo tie 2-3 roky povedali? Môžem ešte reagovať na pani doktorku, lebo ja s ním vo veľa veciach súhlasím. Napríklad v tom, že tá diskusia bola naozaj niekedy ustrelená, boli tam sebavedomé vyhlásenia, ktoré neboli na mieste, že niečo určite nejako bude, alebo určite nejako je, že možno, že aj niektorí tí vedci trošku tak ustrelili, ale ono to môže byť aj kvôli tomu, lebo prvýkrát boli pred svetlami kamier. Že možno, že to nie vždy ustáli, ale na druhej strane vedecká diskusia áno vyzerá aj takto, lebo to sa len ako upriamila pozornosť na vedcov, ako medzi sebou diskutujú, ale oni naozaj často medzi sebou nesúhlasia, to je absolútne normálne. No len zvonku sa zdalo, že vedci ako keby mohli len súhlasiť. Tak sa to zdalo. Já bych jako spíš řekla tohle, že ono, jak začal ten covid, tak v podstatě přestali se konat vědecké konference. Jo. A to, co si dřív ti vědci vyříkávali na těch konferencích, tak tím, že tahle tam možnost nebyla, tak si to v podstatě začali vyříkávat přes média. Jo. Presne. A to asi nebylo úplně dobře. A ono postupem času skutečně jako ze začátku tam celkem měli prostor ti i oni, ale jak šel čas a jak stoupal nějaký politický tlak nebo tlak kdo ví koho, tak byli postupně z těch mainstreamových médií vytěsňováni ti, kteří měli ten názor odlišný od toho vládního u nás narrativu. Ani nebol. Na Slovensku takže jako v podstatě postupem času skutečně tam se neustále opakovaly stejné tváře, stejní lidé, kteří pořád opakovali ty stejné věci. A že byla nějaká opozice ze strany vědců, kteří jako regulérně to nebyli lidi, kteří by tomu nerozuměli, to byli lidi, kteří byli skutečně lidé z oboru, ale prostě viděli to trošičku jinak a měli na to jiný názor, tak těm v podstatě nebylo dopřáváno sluchu v těch mainstreamových médiích. Naopak byli nálepkováni jako antivaxeři, dezinformátoři a podobně. Já bych uvedla příklad třeba našeho pana profesora Berana, který je mezinárodně uznávaný epidemiolog s obrovskou publikační aktivitou a ten byl prostě onálepkovaný jako ten nejhorší antivaxer a
a dezinformátor, přičemž v podstatě se ukázalo, že v mnoha věcech měl pravdu a pokud by mu bylo nasloucháno, tak jsme se mohli vydat cestou, kterou se vydali například ve Švédsku a mohli jsme být úplně někde jinde. Jo. Česká republika v podstatě nakonec skončila, dopadla s covidem tak, že měla prakticky nejvíc mrtvých ze všech států. Jo. Takže jako prostě to byly věci, které bohužel nebylo dopřáváno sluchu těm, kteří měli jiný názor. Jo. Já bych třeba uvedla příklad. Byla paní doktorka Peková, která na začátku vyjádřila hypotézu, že ten virus pocházel z laboratoře, že nebyl přírodního původu. Tady s touto myšlenkou vystoupila několikrát v médiích a byla kritizována, byla označena za nějakou prostě konspirátorku a podobně. No a dneska úplně stejné věci říká do televize pan profesor Prymula, který svého času byl ministrem zdravotnictví a v podstatě byl takovou českou tváří pandemie a najednou prostě je to v pořádku, jo, že říká ty stejné věci, ale neslyšela jsem, že by se těm bývalým takzvaným dezinformátorům někdo omluvil, jo, že měli pravdu. Takže tohle to bohužel se dělo a myslím si, že tohle ještě je věc, která by se měla napravit a kde bychom si to měli nějakým způsobem vyříkat. Krátko, alebo ešte jednu otázku. Veľmi krátko, akože vedecké diskusie naozaj sú relevantné, keď sú vo vedeckých krúhoch, ale nemali by prebiehať pred zrakmi celej verejnosti, pretože bežný človek, laik, nemusí si z tej diskusie medzi vedcami odniesť nejaké relevantné a správne závery. Takže naozaj súhlasím, že tá platforma, kedy sme si mohli vydiskutovať takéto veci, tá bola bohužiaľ za to obdobie odstránená vzhľadom na to, že neboli fyzické stretnutia týchto ľudí. Ale na druhej strane určite treba povedať, že mnohé tie veci sa v priebehu tej pandémie ukázali možno trochu inak, ukázali sa aj zásadne inak a podobne. A treba sa z toho poučiť do budúcich pandémií. To, ale nesúhlasím, že to nemá prebiehať aj verejne. Viem, čo myslíte, že v takej nejakej úplnej hĺbke, ale to naopak tá verejnosť, to je zase zodpovednosť vášho stavu o tých veciach hovoriť aj verejne. Áno, ale taká tá hĺbková diskusia naozaj musí prebiehať primárne teda medzi vedcami. Máme 3 minúty do konca. Chcem sa vás spýtať, veľa sa rieši post-covid. Viacerí sme tým prešli, boli sme dlhšie obdobie chorí, mali sme COVID, dlhšie obdobie sme boli potom chorí. Tiež sa tam vedie je to také spolarizované, že časť ľudí hovorí, že je to ako keby nejaká dlhšia fáza toho covidu, že to patrí k tomu ochoreniu. Iných ľudí trápia obavy, že do akej miery je to dôsledok oslabenej imunity po tých vakcínach a tak ďalej. Minútu. Ešte raz, akože vakcíny neindikujú oslabenú imunitu, lebo to opakovane tu deklarujete, ale to nie je pravda. Ale áno, post-covid reálne existuje. My vieme okrem iného, že prekonanie covidu môže zanechať relatívne výrazné zmeny v imunitnom systéme a niektoré oslabenia aj niekoľko mesiacov. Dokonca tie posledné štúdie ukazujú viac ako 8 až 10 mesiacov sú zmeny v imunitnom systéme, ktoré sa potrebujú zotaviť a to práve vedie k tým takým polymorfným ťažkostiam, ktoré sa označujú ako post-covid. Každý lekár, keď som bol chorý, každý sa ma pýtal, kedy som bol vakcinovaný. Ja to nedeklarujem, nemám na to papier, ale každý jeden lekár, u ktorého som bol na vyšetrovaní, keď som bol chorý, sa ma pýtal, kedy som bol očkovaný a kedy som mal COVID. No to je normálne, to sa pýtam aj ja. No len asi tam je nejaký súvis. Ako s únavou s post-covidom alebo s tým? No, prečo sa ma to pýtali? To sú základné epidemiologické a osobné údaje, ktoré potrebujeme o pacientovi vedieť, kedy prekonal reinfekciu, kedy bol očkovaný, kedy dostal ktorú dávku. Je to normálne legitímny postup odoberania anamnézy. Ak môžem teda ešte k tomu post-covidu povedať, tak on sa týka zhruba 4% detí. Je to teda menej ako u dospelých, ale stále je to pomerne veľký počet. Ja nemám úplne rada tú diskusiu, že by sme mali napríklad očkovať len polymorbidných a starších ľudí, lebo že však deti to je len taká akože nejaká štatistická odchýlka, hej, že dobre, že nejaké percento detí má ťažký priebeh, ale ono to nie je tak málo. Napríklad 4%, vieme, že napríklad jedno dieťa z pozitívne testovaných ide do nemocnice a to je pomerne dosť. Takže mojimi rukami prišlo veľa detí, ktoré nemali dobrý COVID, ktorí boli po covide, mali mnohé ťažkosti, mali následne na nich opakované respiračné infekcie, mali únavový syndrom, vypadávanie vlasov a tak ďalej. Takže ja by som ten COVID u detí tiež nebagatelizovala. A myslím si, že to očkovanie u detí je stále na mieste. Samozrejme prichádza teraz otázka ďalšia, že keď už majú teda tú hybridnú imunitu, ktorá podľa teda posledného článku z Lancet, čo je review štúdia z 18. januára, tvrdíme, že je najlepšia, tak samozrejme budeme ďalej uvažovať ako s očkovaním detí, ale COVID u detí by som určite nebagatelizovala. Ty si dala očkovať deti svoje? Hej, a dokonca jedno moje dieťa malo 2 očkovania a následne 3 covidy.
Zberateľ. No, tady se jako ještě v podstatě vůbec nezmínili i negativa toho očkování. Jo? Jako každý lék, tak každé očkování, každé léčivo má vedle těch prospěšných účinků také nežádoucí účinky a to samozřejmě platí i pro vakcínu. A tohle to je třeba brát v úvahu. Jo? Nemáme už čas, tak já bych jenom zmínila takovou jednu studii etickou, která proběhla ve Spojených státech amerických, protože v Americe doteďka platí povinnost očkování pro univerzitní studenty. A v podstatě tam srovnávali, opět to je velká populační studie na mladých lidech od 18 do 30 let. A zjistilo se, že se musí naočkovat zhruba 30 až 40 tisíc lidí, aby se zabránilo jedné covidové hospitalizaci. Ale za cenu toho, že 18 z těchto jedinců má těžké nežádoucí účinky, včetně myokarditit, a další 2 až 3 tisíce mají takové nežádoucí účinky, že je to dočasně vyřadí z běžného fungování. Jo. Čili to je velice závažná etická otázka, kterou je třeba brát v úvahu. Jo? Nejenom to, jestli to funguje, nefunguje, jestli to trošku sníží nebo nesníží pravděpodobnost nákazy, ale i ty nežádoucí účinky, které jsou prokazatelné. A ty myokarditidy skutečně se tam dějou u těch mladých lidí. A nejenom myokarditidy. Viackrát zaznelo, že tá miera tých vedľajších účinkov je vyššia ako v prípade iných vakcín. To je pravda, či to nie je pravda? No tak to jsou zase nějaké studie, které vycházejí najevo z toho amerického monitorovacího systému VAERS, kde se uvádí, že poté, co začala vakcinace na COVID, tak se mnohonásobně zvýšil počet reportovaných nežádoucích účinků, což je samozřejmě taky alarmující a je třeba tomu minimálně tedy věnovat pozornost. Samozřejmě neznamená to, že všechno to jednoznačně s tou vakcinací souvisí, ale minimálně je to něco, na co je třeba se zaměřit a nebagatelizovat to zcela, nemávnout nad tím rukou. Jo. Ale tato studie ta je jednoznačná, tam to prokazuje se skutečně, že ta frekvence těch myokardititů mladých mužů je zhruba 1 na 10 tisíc, takže není to úplně jako zanedbatelný počet. Jo. Po jednej vete a idú titulky. Určite každý liek, každá vakcína má aj svoje vedľajšie príhody, o ktorých treba rozprávať. Mnohé boli zmonitorované. Systém VAERS je v mnohých aspektoch aj nepresný. Treba vždy veľmi detailne a cieľene prehodnocovať tie dáta, ktoré sú tam nahodené. Ale určite nikto z nás netvrdí, že vakcíny nemajú nežiaduce účinky, majú, ale vždy musíte brať do úvahy ten benefit, ktorý prináša v tom danom období, v danej časti pandémie vo vzťahu k tomu, koho viete ochrániť a koho nie. A myslíte si, že by sa tá regulácia tých nových vakcín mala sprísniť? Keď teraz počúvame, čo všetko sa dialo pri ich schvaľovaní, alebo nie? Minimálne, tak čo sa všetko dialo, minimálne by mal byť naozaj dobre nastavený systém hlásenia vedľajších príhod a ich prehodnocovaní, reálna analýza, či naozaj súvisia alebo nesúvisia. To je to jedna z vecí, ktoré sa musíme poučiť z tejto pandémie. Červená ide nakoniec. Takže určite súhlasím s tým, že nežiaduce účinky sú prítomné, treba ich vyhodnocovať presne hlásením a analýzou, to je úplne v poriadku. A čo sa týka vakcín a covidu, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že očkovať sa bude naďalej, pretože tá imunita časom klesá. A otázka je, akými vakcínami, či zostaneme pri mRNA. Uvažuje sa dosť o nazálnych vakcínach, teda, že je to nejaký sprej do nosa, ktorý možno budí slizničú imunitu. Takáto teória je tiež v hre. Možno, že živé vakcíny, ktoré by zase vytvárajú silnejšiu imunitu, ale majú viac nežiaducich účinkov. Takže uvidíme, čo veda prinesie. Pani doktorky, pán profesor, ďakujem za dnešnú debatu. Ďakujem. Ďakujem.